Priatelia, aby som vás tu tiež chcel dneska privítať a je to tak, je to obrovská radosť byť s Pánom Bohom. Díky za ten úvod, Katka, že ja som mohol v živote poznať Pána Ježiša a to, čo vlastne je moje prežívanie, ale v jednom žalme sa píše, že je lepší deň u Boha než 1000 inde a to je niečo, čo fakt môžem prežívať vo svojom živote, že to, že som poznal Ježiša, to, že ho môžem poznať, je vzácnejšie ako to, čo bolo predtým a nevymenil by som jeden deň teraz ako 1000 predtým. A keď som premýšľal nad tomto tématom, nad týmto textom zo Skutkov 11. kapitoly, tak furt mi napadalo, že už to kvitne, ako už to kvete. A ja som videl Božiu túžbu potom, aby všetci mohli poznať tú radosť, ktorú človek prežíva v ňom. Aby každý človek mohol nájsť Ježíša, poznať Boha. A vlastne už od počiatku sveta Ježíš a Boh túžili, aby všetky národy mohli byť požehnané a mohli poznať Boha. A v tejto kapitole to začína byť pravda, že dovtedy ako Ježíš sa dal poznať Izraelitom, Židom, ale v tejto kapitole sa to mení a prichádza to medzi pohanou. A niečo som videl, ja som vnímal tom obrovskú radosť Božiu, ktorá z toho vychádzala z tej kapitoly, že konečne to prichádza to rozkvitnutie toho Božieho diela, rast Božieho kráľovstva. A ja by som vás chcel aj tak pozvať, že keď dneska budeme premýšľať nad tým textom, nad tými veršami, vnímali tú obrovskú Božiu radosť, ktorá za tým je schovaná. Lebo budeme premýšľať o spoločenstve v Antiochii, v meste Antiochia. A to bolo miesto, skade sa evanjelium rozšírilo po Európe. Zasiahlo celý svet. Takže je to miesto, kde to kvitne. Začína kvitnúť to Božie dielo. A je to hrozne krásne. A ja by som sa ešte pomodlil náš čas. Ďakujeme, drahý Bože, za tento čas. Ďakujeme, že si medzi nami. Ďakujeme, že skutočne tvoja blízkosť byť s tebou je vzácnejšie ako 1000 dní inde. Že ty si dobrým pánom, ty si milujúci král. A tvoje blízkosti už na zemi je radosť, ktorá prevyšuje veškeré pomyslenie. A zároveň tá radosť je len chvíľková a príde o mnoho väčšia radosť v nebi, keď budeme s tebou na večnosť. Modlím sa, Pane, aby čím viac ľudí sa o tebe mohlo dozvedieť a to Božie kráľovstvo mohlo rásť a ešte viac kvitnúť. Amen. Minulý týždeň Martin Kantor hovoril práve o Petrovi, ako aj Katka zmieňovala. A Pán Boh zmenil Petrové srdce, aby videl, že Pán Boh túži zachrániť skutočne aj pohanov. Peter tomu nerozumel, že Pán Boh je tak milosrdný a tak úžasný, že chce aj pre pohanov spasenie. A Peter to pochopil a díky tomu Kornélius uveril. A vlastne pochopila to prvotná cirkev. A že vlastne wow, to je neuveriteľné, že Boh dáva spasenie aj pohanom. A pre nich to bola úplne nová myšlienka, lebo oni si mysleli, že človek môže nájsť spasenie a tú lásku v Ježišovi iba, ak má niečo dosiahne. Môže byť Židom, má obriezku, plní zákon. Ale teraz Rimán bez ničeho zadarmo získal evanjelium, získal spasenie. A ja som povedal, to je tiež úžasná správa, že vlastne správa evanjelia je zdarma pre každého. Ktokoľvek, kedykoľvek môže prísť k Ježišovi. Teraz, v tejto chvíli. A to je možno také povzbudenie pre nás, ak túžime poznať Pána Ježiša v tejto chvíli, on je tu pre nás. A kedykoľvek i v tejto chvíli mu môžeme dať svoje srdce a on vstúpi a zachráni nás pre večnosť. A tiež som čítal teraz nedávno takú knižku, kde bola taká jedna myšlienka, ktorá ma veľmi oslovila, že Božia láska je dar. My si niekedy myslíme, že Božiu lásku si musíme zaslúžiť, ale Božia láska je dar. Nie je to odmena za výkon. A ja si to často musím uvedomovať pre seba, že to není, čo ja dokážem alebo nedokážem, ale je to dar. A pre nás, kresťanov, je toto o dosť dôležitejšia informácia, aby sme vedeli, že Božia láska je fakt dar. Každé ráno dostávame tento dar a môžeme si byť pevne vedomí, že túto lásku dostávame. A Boh túto lásku túži dať všetkým ľuďom. Všetkým pohanom. A to čítame práve v tej 11. kapitole, že Boh toto robí. Necháva rozkvitnúť svojmu kráľovstvu do väčšej šírky. A ja by som teda poprosil teraz, aby sme mohli premietnúť 11. kapitolu od 19. do 21. verša. A Katka, neprečítala by si nám to? Ti, kteří se
které nastalo kvůli Štěpánovi, prošli až do Fenície, na Kypr a do Antiochie. Nikomu nehlásili slovo Boží, jen Židům. Někteří z nich byli muži z Kypru a z Kyrény. Ti přišli do Antiochie a mluvili i k helénistům a zvěstovali jim Pána Ježíše. Takže čo vidíme, že pre súženie, ktoré nastalo pre Štefana, čo sme sa bavili trochu pár týždňov dozadu, tak sa to evanjelium rozšírilo do Antiochie, do Fenície, na Cyper. Cyprus poznáme, tá Fenícia to bolo vlastne na sever od Izraele, také územie. Antiochia je vlastne mesto 500 km na sever od Jeruzalema. A vlastne, keď to človek číta, keď som to čítal, tak som videl takú ľahkosť v tom, čo sa dialo, v tom, čo Lukáš píše. Lukáš proste píše, bolo nejaké súženie, ale čo sa stalo? Evanjelium sa rozšírilo, Božie slovo sa rozšírilo ďalej. V takej ľahkosti. Ja si vravím, to je neuveriteľné, jak on v tak ťažkú situáciu, tak ako ľahko, proste ako spomenie ako nejakú okolnosť životnú. A ja som si hovoril, že aké krásne by bolo, keby sme v našich denníkoch, čo máme my pre seba, mali napísané: pretože som bol chorý, sa Božie slovo rozšírilo. Alebo preto, že som mal ťažkosti s deťmi, tak sa Božie slovo rozšírilo. Alebo že ma vyhodili z práce, tak Božie slovo sa rozšírilo. Ďalej. Ja som si hovoril, to bolo tak krásne to vidieť, ako tie ťažkosti pomáhajú rozširovaniu evangelia. A je zaujímavé, že často práve tie ťažkosti dávajú tomu evangeliu relevanciu. Premýšľal som nad takým rozhovorom, ktorý mohol byť vlastne v Antiochii, a že by tam prišiel niekto z Jeruzalema do tej Antiochie, do toho mesta, ako sa rozprchol a povedal: no ja som teda prišiel a ahoj, rád ťa poznávam a chcel by som ti povedať o Ježíšovi. A ten človek z Antiochie: počkaj, ale nie si tu kvôli tomu, že utekáš, kvôli tomu, že si kresťan, ťa prenasledujú. A on: hej, ale to nevadí, chcem ti povedať o Ježíšovi. Ale prečo to robíš? Ja tomu nerozumiem, že prečo si ochotný kvôli tomu človeku toľko trpieť. A on povie: no, lebo on položil za mňa svoj život a môj život mu patrí a viem, že ma miluje. A ja si vravím, že také rozhovory tam museli byť, a pre tých ľudí to muselo byť veľmi zaujímavé, ako oni proste utekajú kvôli tomu, že sú kresťania. A prvé, čo robia, že zdieľajú Krista medzi nimi. A že práve tie ťažkosti dávajú relevanciu tomu našemu posolstvu. A práve tie ťažkosti môžu byť príležitosťou ešte viac šíriť evanjelium ďalej. A keď prišiel COVID, tak v Bratislave, ja som bol v Bratislave pár rokov dozadu, a naša práca tam spočívala v tom, že sme medzi študentami na univerzitách, hlavne na kolejích, na internátoch, robili rôzne aktivity a chceli sme s nimi hovoriť práve aj o Ježíši. A prišiel COVID. Intráky sa zavreli, študenti boli doma a mesto bolo prázdne. A čo my teraz? Čo my teraz? Ale pripomínali sme si jeden verš, ktorý hovoril, že Božie slovo není v okovách. A tak sme premýšľali, čo Pán Boh má. Čo má pre nás? Ako Pán Boh môže skrze ten COVID sa ešte viac oslaviť? A robili sme rôzne online aktivity a začali sme rôzne online aktivity robiť a bolo neuveriteľné, jak všetko sa zavrelo, tak tí ľudia chodili na tie naše aktivity, ktoré sme robili, a videli sme obrovské požehnanie skrze to. My sme si nakoniec, keď sme to hodnotili ten rok, tak vlastne sme videli, ako porastla naša viera a zároveň ako Pán Boh sa v tom oslavil. Kvôli tomu, že sme premýšľali, čo teraz, jak si Pán Boh túto ťažkú situáciu niečo môže použiť pre svoje dielo. Ja som zabudol jednu dôležitú vec, že keď premýšľame o tej Antiochii, o tom meste, tak vlastne tá Antiochia mesto, ono vlastne v niečom je tretie najväčšie mesto Rímskej ríše. Že prvé je Rím, druhé je Alexandria, toto je obrovské mesto, tá Antiochia. Zároveň to bolo také kozmopolitné mesto, že tam bolo veľa rôznych národností, bolo veľmi bohaté, bol tam veľký obchod a zároveň bolo veľmi modlárske. Už uctievala sa tam Aštarta a ešte nejakí ďalší bohy. Takže bolo tam veľké modlárstvo. A do tohto mesta prichádzajú práve títo kresťania. A vzniká tam nové spoločenstvo. A čo by som chcel dneska o tom hovoriť, je, že vlastne
3 také princípy, ktoré spôsobili to, že to spoločenstvo sa mohlo vybudovať a 3 také princípy, ktoré pomáhajú v tom, aby to spoločenstvo mohlo sa upevniť a tak ako vybudovať. A aby sa to ešte pamätalo, tak všetky tie princípy začínajú na písmeno P. Takže máme 3 princípy P na to, ako to začalo, to spoločenstvo, a 3 princípy, ktoré pomohli vybudovať to spoločenstvo. A prvý je teda pohľad viery. To je o tom, čo som teraz hovoril. Že oni mali ten pohľad viery v tých ťažkostiach a v tých starostiach nestrácali pohľad viery. Oni proste videli, že Boh je s nimi. Ježíš vo svojom slove zasľubuje: ja som s vami po všetky dni až do skonaní sveta. A oni to vedeli v tých ťažkostiach. A tak možno otázka aj pre nás. Aký je náš pohľad viery tento týždeň? Ako by vyzerali naše starosti, keby sme sa na ne pozerali práve pohľadom viery? Ako by sa zmenil náš život, keby sme mali ten pohľad viery? Takže prvý taký princíp je pohľad viery. Druhý princíp je písmo. Že čítame tam, že čo robili, keď prišli do tej Antiochie, tak kázali Božie slovo. Najprv Židom a potom aj Grékom. A zároveň tam píšu, že to Božie slovo bolo správa o Kristovi. Lukáš je veľmi jasný v tom, že to, čo oni zdieľali, aby to spoločenstvo tam mohlo vzniknúť, je Božie slovo. Nebola to ľudská múdrosť, ale Božie slovo. A zároveň premýšľam, aké Božie slovo oni poznali v tom čase. Oni vedeli, že Kristus bol Bohom, bol na zemi, že zomrel za ľudské hriechy, že stal z mŕtvych a že je živý a že ich posiela zvestovať. To je všetko, čo poznali z Božieho slova. Možno poznali Starý zákon, ale od Krista poznali tieto informácie. My teraz toho vieme o mnoho viac, ale oni poznali toto a to zvestovali druhým ľuďom. A mne príde, že niekedy, keď sa ja bavím s druhými ľuďmi o Bohu, tak ja mám pocit, že to veľmi komplikujem. Že to je také, že mám rôzne myšlienky a rôzne pravdy o identite a všetkých veciach, ale vlastne tá správa není ťažká. To evanjelium není ťažké a je jednoduché. A oni zvestovali to, čo vedeli o Kristu. A Matthew Henry, ktorý je vlastne, on je taký puritán, ktorý žil na prelome 17. a 18. storočia, tak on povedal, že jednoduchá správa o Kristu, založená na písme, prináša úspech v evangelizácii. Boh sa k tomu priznáva. Je to jednoduchá správa o Kristu, ktorá vychádza z Božieho slova. Takže to, čo pomohlo vrásť kresťanskému spoločenstvu v Antiochii, je pohľad viery ľudí, ktorí tam prichádzali v tých starostiach, a zdieľanie písma. Nie nejaké ľudskej múdrosti, ale jednoduchého evangelia v Kristovi. A tretia vec, ktorá bola zásadná, je Pánova ruka. A aj keby sme mali úplný pohľad viery a vedeli by sme, že Pán Boh je v tom s nami. Aj keby sme poznali Božie slovo a dokázali ho presne jednoducho vysvetľovať, tak stále, keď tam nebude Pánova ruka, tak vlastne nič sa nestane. A čítame v tom verši, že v 21. verši, ruka Pánova bola s nimi, tak veľmi mnohí uverili a obrátili sa k Pánovi. To, že Boh tam bol, že Boh pôsobil, bol základ pre to, aby ľudia mohli uveriť. Lukáš nás nenechá na pochybách, koho to bola práca. Nebola to práca ich viery. Nebola to práca ani to, že vedeli Božie slovo vysvetliť. Bola to Pánova ruka, ktorá spôsobila, že mnohí uverili. Ja si myslím, že viera v túto pravdu je veľmi, ako by som to povedal, potrebujeme sa o mnoho viac upevniť v tejto pravde. Že je to Pánova ruka, ktorá zachraňuje. Ja často prežívam taký tlak v rôznych konverzáciách. Keď sa bavím o Ježíšovi, tak prežívam taký nekľud. Taký tlak, aby som to vysvetlil dobre, aby som to správne, aby to ten človek pochopil, aby proste som ho presvedčil. Čo nie je zlé, že túžim, aby ten človek uveril, aby poznal tú lásku v Ježišovi, ktorú ja som našiel. Ale keď neverím, že je to Pánova ruka, tak je tam ten tlak. Ale keď verím, že to je Boh, ktorý zachraňuje, tak ja nemusím mať strach. Ja nemusím mať obavy, ako to dopadne ten rozhovor. Ja môžem slobodne, v pohode zvestovať pravdu a čakať na Božiu ruku. Zároveň táto pravda je zásadná pre nás možno, ktorí sme sa snažili a vlastne sme veľakrát sklamali a nevyšlo to, ten človek neuveril. A teraz si vravíme,
proste mne to nejde. Ja to neviem. Ja neviem, ako môžem niekomu pomôcť prísť ku Kristu. Ale čo vraví Ježíš? Alebo čo je Božia pravda? To nie si ty, kto zachraňuje. To není to, čo si ty schopný. To je Pán Boh, ktorý to robí. A takže pravda, to, že Boh zachraňuje a nie my, nám dáva pokoj, keď moc tlačíme a dáva nám motiváciu, keď sa cítime slabí. To nie sme my, kto zachraňuje. To je Boh, ktorý zachraňuje. Toto je pravda, ktorú si opakujem teraz veľmi často. Je to taková dosť zásadná pravda pre mňa posledný rok. A tak možno otázka pre nás. Ako je to s nami? Veríme, že to je Boh, ktorý zachraňuje? Alebo si myslíme, že sme to my, kto to robí? Takže keď premýšľame o tom spoločenství v Antiochii, ako tam vznikalo, tak tam prišli ľudia plní viery, pohľadu viery, poznali písmo, poznali Božie slovo, zdieľali ho a zároveň verili, že to je Pánova ruka, ktorá to robí. A Pán Boh sa k tomu priznal. Pán Boh spôsobil veľké prebudenia. Veľa ľudí tam uverilo. A je to úžasná správa. A zase ja tam vidím tú Božiu radosť, jak Pán Boh sa teší. Konečne aj tí pohania prichádzajú a teraz je obrovské, ako to kvitne, to Božie kráľovstvo. Krásne sa rozvíja. A teraz budeme premýšľať o ďalších 3 princípoch, ktoré pomohli, aby to spoločenstvo v Antiochii sa vybudovalo a upevnilo. To začínajúce spoločenstvo. A zároveň, ako budeme čítať ďalej, tak sa stalo aj vlastne misijným spoločenstvom, ktoré vysielalo ďalej ľudí. A také spoločenstvo, ktoré sa stalo inšpiráciou vlastne i pre nás. A ja by som poprosil teda prečítať tú ďalšiu pasáž od 22 do 26. Katka, ak môžem poprosiť. Správa o nich se donesla k sluchu církve v Jeruzalémě. I vyslali Barnabáše, aby prošel až do Antiochie. Když tam přišel a uviděl tu Boží milost, zaradoval se a povzbuzoval všechny, aby s rozhodným srdcem zůstávali u Pána. Neboť to byl dobrý muž, plný Ducha Svatého a víry, a značný zástup se přidal k Pánu. Pak odešel do Tarzu vyhledat Saula. A když ho našel, přivedl ho do Antiochie. Stalo se, že celý rok zůstali v společenství církve a vyučili značný zástup. A v Antiochii byli učedníci poprvé nazváni křesťany. Ďakujem. A toto je pasáž, kde to vnímame také vybudovanie toho spoločenstva, kde sa to spoločenstvo tak buduje a upevňuje. A tiež tam budeme premýšľať o 3 princípoch, ktoré tomu pomohli. A začínajú na P. Prvé bude, ja skúsim povedať na začiatok teraz, aby sme to mali. Prvé je pokora, druhé je povzbuzení a tretie je príprava. A kde sa tam prejavuje pokora v tom príbehu? Pokora sa prejavuje, alebo takto, ako reagovala tá jeruzalemská cirkev. V Antiochii, 500 kilometrov na sever, sa niečo deje. Pán Boh tam niečo tvorí, proste prebudenie. Veľa ľudí tam uverí. A čo robí ten jeruzalemský zbor? Vysielajú Barnabáša, aby sa prišiel pozrieť, čo sa tam deje. A Jeruzalém, vlastne apoštoli, boli Bohom dané autority pre správu tej kresťanskej obce v tom čase. Pán Boh si ich vybral, aby oni boli tí, ktorí vedú, tí, ktorí vlastne spravujú to, čo sa deje. A tak vyslajú Barnabáša, aby Barnabáš, chod sa tam pozrieť, čo sa tam deje. A ako ich to spoločenstvo prijalo Barnabáša? Veľmi dobre, že? Proste ho prijalo. Pán Barnabáš išiel pozbudiť a oni sa tomu nejak nebránia. Ja si myslím, že bolo veľké pokušenie pre tých ľudí, ktorí ako kázali evangelium. Teraz tam uverilo hrozne veľké počtu ľudí. Nevieme, aké číslo, proste stovky, možno tisíce. A oni si mohli povedať, čo tento Barnabáš tu chce. Že my proste vieme, ako sa tie veci robia. Nepotrebujeme pomoc. My vieme, však evangelium rastie, ale oni ho prijali. Oni prijali ho povzbudenie. Oni prijali tú autoritu aj tej jeruzalemského zboru, ktoré bola Bohom daná autorita. Nebránili sa tomu. A zároveň je tam krásne vlastne taká pokora aj toho Barnabáša. Že ja si říkám, ten Barnabáš mohol činiť pokušeniu, že závidieť. Alebo ich vnímať ako konkurenciu, to, čo sa tam dialo. My tu nejak, alebo Barnabáš si mohol povedať, ja tu zdieľam evangelium so Židmi a uverí proste pár ľudí. A teraz zrazu stovky ľudí uverili.
jejda, čo ja v tom? Ale on v tom nepremýšľa, že? Čítame, čo robil Barnabáš. On prišiel a radoval sa, keď videl, čo robí Pán Boh svojou mocnou rukou. On videl tú obrovskú milosť. Jemu to nevadilo, že možno on nemá také ovocie vo svojom živote, alebo nevidí, ten jeruzalemský zbor nemá také ovocie, ale že Pán Boh niekde pracuje a videl tú milosť a radoval sa z toho. A to je krásna pokora v jeho živote, že nešlo mu o neho. On sa tešil z toho, čo Pán Boh robí inde. A ja som nedávno čítal príbeh zo Starého zákona o Mojžišovi a asi to mnohí poznáme. Mojžišova úloha, on bol Bohom daná autorita pre izraelský ľud, aby ich doviedol do zasľúbenej zeme. A bol taký moment, kedy sa voči nemu postavila jeho súrodenci. Mária a Áron sa voči nemu postavili a nejak im to vadilo, že Mojžiš má tú autoritu a on to vedie. A teraz tá Mária a Áron vravia Mojžišovi, či aj skrze nás nehovorí Pán Boh? Ako prečo len ty máš tú autoritu niečo robiť? Ako prečo? Ako aj my sme tiež Židia, máme proste Pána Boha v živote, my vieme, čo je správne. A aký je záver? A čo sa stalo? Boh jednoznačne uznal autoritu Mojžiša. On vraví, ako ja som si ho vybral, ako autoritu, aby viedol. A potrestal ich, Árona aj Máriu, za to, že sa postavili voči ako tejto Bohom danej autorite. A to nechcem povedať, že by Bohom dané autority boli neomylné. Ako mýlia sa, určite sa mýlia, ale zároveň stále potrebujeme rešpektovať, že je to Bohom daná autorita a pristupovať k tomu tak. A oni vlastne ako nemali s tým problém. Prijali Barnabáša ako Bohom danú autoritu vo svojom živote. A zároveň ako Boh nazýva Mojžiša ako najviac pokorným mužom. On vedel, že Mojžiš je pokorný. Ako pokora je to, čo drží spoločenstvo pohromade. Díky tomu to vydrží. A je to pokora pred duchovnými autoritami a zároveň pokora, keď nezávidieť jeden druhému, keď Pán Boh pracuje v živote iného človeka a tešiť sa z toho. A tak možno je taká otázka pre nás. Ako to je v našom srdci? Vnímame takú vďačnosť za duchovné autority, ktoré nám Pán Boh dáva? Nechávame sa radosne viesť? Sme vďační a prípadne sa aj modlíme za duchovné autority, ktoré máme? Ja sa modlím málo, chcel by som sa viac. Alebo sa tak búrime proste voči duchovným autoritám. A druhá vec, tešíme sa, keď niekde Pán Boh pracuje v živote iného človeka. Alebo je to pre nás konkurencia. A Pán Boh nás volá, aby sme neboli pyšní, ale boli sme pokorní. Ježiš hovorí, ja som pokorný v srdci, učte sa odo mňa. Takže to, aby spoločenstvo vydržalo, je dôležitá pokora. Druhý je povzbudenie. Ďalšie povzbudenie. Čo Barnabáš robí, keď prichádza do toho zboru? On povzbudzuje. Napomína všetkých. Napomínanie a povzbudzovanie je vlastne ten isté slovo v gréčtine. Takže ich povzbudzuje, napomína. A zaujímavá vec, taká ako zaujímavosť, že Barnabáš není jeho originálne meno. On sa volal Jozef. Ale on dostal prezývku Barnabáš. A tá prezývka znamená syn povzbudenia. On bol charakteristický tým, že povzbudzuje. Sa tak ešte pozriem po sálu. Ten človek tu není, ale jeden človek v naši, ktorý úplne není syn, ale dcera povzbudenia. Že proste neustále povzbudzuje Pánu Bohu a za Pánom Bohom. A je to úžasné to vidieť, keď niekto taký je, keď má niekto ten dar toho povzbudenia. Ale môžeme sa aj sami navzájom povzbudzovať, aby sme boli verní Pánovi. Povzbudzujme sa. Potrebujeme to. Každý potrebujeme. Preto sme aj ako spoločenstvo tu teraz, aby sme sa povzbudili. A otázka ešte, k čomu sa povzbudzujeme? Barnabáš tu povzbudzuje, aby ostali verní Pánovi. Aby s rozhodným srdcom zostávali u Pána. Niektoré preklady, aby boli pravdiví v Pánovi. V slovenskom preklade
aby zostali verní Pánovi. A inými slovami on hovorí, nech Pán Boh, nech Ježiš je áno pre vás v každej oblasti vášho života. V každej, v každej oblasti srdca. Antiochia vlastne bolo moderným mestom, kde bolo na tú dobu veľa možností, prečo žiť a ako sa zabaviť. On to není veľký rozdiel oproti Brnu. Nejakých ohľade. Ako tu je toľko možností, ako človek môže stráviť život. Toľko možností, do čoho človek môže zainvestovať. Toľko možností, kde môže upnúť svoje srdce. A Barnabáš ich pozbudzuje, aby celým srdcom boli oddaní Bohu. V tomto meste, v tej Antiochii, aby bol áno v Pánovi Ježišovi v každom momentu, v každom ohľadu. K tomu ich pozbudzuje. Toto je táto pozbudenie k tejto veci je fakt základ preto, aby spoločenství vydržalo. Lebo keď naše srdce bude niekam utiekať a keď nebude áno v každej oblasti, tak vlastne sa to bude rozmieľňovať, budeme žiť za chvíľku pre niečo iného. Už to nebude to ako duchovné spoločenstvo, bude to viac také telesné spoločenstvo a nakoniec sa rozpadne. Ale Antiochia, Barnabáš ich pozbudzoval, aby boli verní, aby bol áno v každom ohľade. A díky tomu vydržali. Takže prvá vec, pokora, druhá vec, pozbudenie. Tretia vec je príprava. Čo vidíme, je, že Barnabáš, keď ich pozbudil, tak robí to, že prichádza do Tarzu a vyhľadáva Saula, alebo Pavla, apoštola Pavla. A to slovo vyhľadať indikuje, že to nebolo ľahké ho nájsť. On ho musel fakt ako nejaké celkom úsilie, aby ho našiel. Nebolo, že bol úplne ľahko dostupný. Vieme z minulých kázání, že čo sa stalo Pavlovi, že Pavel bol povolaný ako prorok medzi pohanou. To bolo jeho ako povolanie pred Pánom Bohom. Takže on šiel do toho Damašku, Ježiš sa mu zjavil a povedal mu, chcem, aby si bol so mnou a povolal som si ťa, aby si niesol evangelium medzi pohanou. Pavel uverí a čo urobí? Odíde na 10 rokov preč. Do Tarzu. Tam bol 10 rokov plus minus v tom Tarzu. Ako to je vlastne zaujímavé, že? Že vlastne Pavel alebo takto. Predstavte si, že by ste dostali povolanie, akože teraz niekto. Povolávam si ťa, aby si šiel do Poľska. A čo by ste urobili? Na 10 rokov by ste šli do Znojma. Prečo? Hej? Ako na čo by to bolo dobré? Ale Pavel bol v 10 rokov v Tarzu. A čo robil? On sa pripravoval. A on v liste Galackým píše, že jeho svedectvo, to, čo hovorí, neprijal od človeka. On si je pevne vedomý, že to, čo mu verí a čo hlása, je od Boha. Skade to má takú istotu? On 10 rokov sa pripravoval na tú rolu, aby mohol kázať evanjelium. Zároveň z listov vnímame, že ako Pavel ako snad najlepšie pochopil milosť, najlepšie pochopil ospravedlnenie Bohu. Kde to získal? Určite on bol ako veľmi znalý, on bol farizej, on znal starý zákon, ale kde pochopil milosť, ktorá není v starom zákone tak jasná v Kristovi? Ako skrze toho, že sa pripravoval. Čo robil v Tarze? On tam bol s Bohom. On budoval vzťah s Bohom. Poznával, kým je Boh. Poznával Božie pravdy. A keď teraz za ním Barnabáš prichádza a vraví, už sa to deje, Pavle, poď so mnou. Deje sa, teraz to kvitne, teraz ťa potrebujeme. Pavel bol pripravený na tú rolu. A díky tomu proste on potom rok kázal a vybudoval to antiochické spoločenstvo. A stal sa ako takým nejakým stavebným kameňom, ako ďalšieho, ako toho rozkvitnutia Božieho kráľovstva. A zároveň, keď budeme čítať skutky ďalej, tak už to není o Petrovi, ale je to o Pavlovi. Celý zvyšok knihy skutkov. Okrem 12. kapitoly, ktorá je teda pred nami, ale potom je to už iba o Pavlovi. A príprava. Ja vo svojom živote najviac narážam na to, že nie som pripravený na to, čo Pán Boh pre mňa má. Stalo sa vám niekedy, že zrazu Pán Boh dal nejaký rozhovor
A vy ste nevedeli, čo máte povedať. Zrazu. Jak ako povedať moje svedectvo? Ako môžem tomuto človeku povedať Božie slovo do tej situácie, čo prežíva? Ako jedna z najťažších, alebo nie najťažších. Keď mám rôzne biblické štúdia s niekým, tak to, čo vidím, že je veľká limitácia, je, že v tej situácii nie som schopný povedať Božie slovo. Ja viem, že tá myšlenka je v Biblii, ale neviem, kde to tam je. A nepoznám kontext toho verša. A že nie som pripravený. A Pán Boh ma stále volá, pripravuj sa. Že to nie je len príde nejaká úloha a teraz sa za to pomodlím. Ako čo bolo predtým? Na jednej prednáške, teraz nedávno som počul takú myšlienku, ktorá ma pozbudila. Nebola to kresťanská prednáška, ale bolo, že my teraz žneme výsledky toho, ako sme žili posledných 5 rokov. A za 5 rokov budeme žnať výsledky z toho, ako budeme žiť teraz týchto 5 rokov. A mňa to vlastne hrozne pozbudila tá myšlienka, že vlastne ja sa môžem dneska rozhodnúť, pripravovať sa, byť s Bohom, aby som za 5 rokov mohol byť pripravený na to, čo pre mňa Pán Boh má. A nielen ako vidieť tú úlohu, ktorú mám teraz, ale pripravovať sa na to. A tak sme pripravení na to, čo Pán Boh má. A my nevieme, čo Pán Boh má pre nás pripravené. Pavel nevedel. On tam bol schovaný v tom Tarzu a nevedel, čo príde. Prišiel po ňom Barnabáš a vraví, teraz to je. Pre nás Pán Boh má možno tiež byť pripravené veci, o ktorých nevieme. Ale pripravujeme naše srdce s Pánom Bohom. Pán Boh nás volá, aby sme k nemu prichádzali, aby sme mu boli blízko, poznali jeho slovo, milovali ho z celého srdca. A on pak môže konať. Takže 3 veci, čo pomohlo vzniku toho spoločenstva v Antiochii, bolo pohľad viery ľudí, ktorí tam prichádzali, Božie slovo, mali čo predať. Bola to pravda, ktorú predávali. A Pánova ruka, ktorá spôsobovala to veľké prebudenie. To, čo pomohlo budovať to spoločenstvo a upevniť, bola pokora ľudí, ktorí tam boli. Povzbudenie k takému následovaniu Krista celým srdcom a zároveň príprava tých, ktorí viedli. Ale verím, že aj ľudí, ktorí tam boli. A čo to spôsobilo? Teraz si prečítame, o 6 rokov neskôr, taký snapshot, taký obrázok toho zboru Antiochii. Takže prečítame si ďalšiu pasáž. Katka, prosím. V Antiochii byli v místní cirkvi proroci a učitelé, jako Barnabáš, Šimon zvaný Černý, Lucius Kyrénský, Manahen, společně vychovaný s tetrarchou Herodem a Saul. Když konali službu Pánu a postili se, řekl Duch Svatý, oddělte mi Barnabáše a Saula k dílu, k němuž jsem je povolal. Potom, po postu a modlitbách, na ně vložili ruce a propustili je. Oni tedy vysláni Duchem Svatým se stoupili do Seleukie a odtamtud odpluli na Kypr. Když dorazili do Salaminy, zvěstovali Boží slovo v židovských synagógách. Měli sebou i Jana jako pomocníka. Můžeme to ještě vrátit teda na ten 1 až 3 verše? Ďakujem. Super. Takže čo sa stalo? Toto je 6 rokov potom, ako prišiel Barnabáš. A čo robia v tom zbore? Tých 6 rokov. Modlia sa a postia. Pripravujú sa. A zároveň je krásne takéto to široké spoločenstvo, že tam sú proste Gréci, Rímania, Židia, podľa tých mien. A že vlastne to také krásne vybudované spoločenstvo v blízkosti, v tej pokore sa prijali. Bola tam jednota v Pánu Bohu. A modlili sa a postili. Oni neprežívali nejaké veľké tlaky v tom čase, ale bez tak sa postili a modlili, aby mohli poznať Pána Boha, aby mohli byť blízko, mohli poznať jeho vedenie a nevedeli, čo Pán Boh pre nich má, ale pripravovali sa duchovne. A zrazu Pán Boh do toho príde a vraví, oddelte mi Barnabáša a Saula, preto aby som začal ešte väčšie dielo konať. A zaujímavé, že Antiochia ako mesto sa stalo vlastne takou základňou preto, aby Pavel
a Barnabáš, alebo ďalší ľudia neskôr, vlastne mohli robiť misijné výjazdy a doniesli evanjelium vlastne do celého Stredomoria, vlastne po Rímskej ríši. A doniesli ho do Európy ako prvý. Takže evanjelium sa skrze nich dostalo do Európy a skrze nich aj ku nám. Takže my sme aj ovocie ich diela. Takže proste mne to príde hrozne krásne, čo Pán Boh konal skrze Antiochiu, ale skrze to spoločenstvo. Ako ich vybudoval, ako ich upevnil a zároveň ako ich vyslal. A zároveň v tom dúfam, že vidíte so mnou tú obrovskú Božiu radosť z toho, čo sa deje. Lebo vzniká nové telo Božie, kde nie sú len Židia, ale už tam aj pohania. Je tam každý človek, ktorý zadarmo môže prijať evanjelium a Božiu lásku a Božiu milosť vo svojej hriešnosti. A buduje sa nové, krásne nové telo. Krásne to kvitne, rozvíja sa to. A zároveň je zaujímavé, že oni tam sme si čítali, že oni si dali prvýkrát názov kresťania v tom čase. Vlastne v Antiochii, lebo už to nemohol si povedať. My sme nejak Židia, ktorí zmýšľame trochu ináč. Už to bola úplne iná skupina ľudí. A preto si povedali, že sú kresťania. A kresťania sú ľudia, ktorí nasledujú Krista. To doslova znamená to slovo, že to sú ľudia, ktorí nasledujú Krista a celým srdcom. Takže pre nás také povzbudenie, ako verím, že to môže pre nás povzbudenie aj premýšľaní do toho, ako vlastne okolo nás môže vzniknúť niečo nového. Potrebujeme mať pohľad viery, Božie slovo a Pánovu ruku. A ako my ako spoločenstvo môžeme rásť a budovať a byť požehnaním pre tento svet a pre Českú republiku. A potrebujeme mať pokoru, povzbudenie a pripravovať sa na to dielo. To je všetko. Ďakujem.